V tomto videu sa vám budem snažiť ukázať, ako si jednorazovo zmenšiť naraz viacero fotografií pomocou programu Fastone Image Viewer. Predtým, než začneme fotografie editovať v programe a program vôbec otvoríme, tak vám chcem poradiť, že fotografie, všetky, ktoré si chcete naraz zmenšiť, vám odporúčam si dať predtým do jedného priečinka. A ten priečinok si teda dobre zapamätať, kde ho máte. Ja som si pripravila pre túto príležitosť na ploche priečinok s fotkami, ktoré budeme zmenšovať. Je ich 10, sú v originál veľkosti, nie je každá veľkosť rovnaká, takže to je ideálne. Po otvorení programu Fastone Viewera v ľavej časti, v ľavom tomto navigačnom paneli sa dostaňte alebo postavte sa na miesto, kde ste fotografie si uložili. Takže ja viem, že ich mám na pracovnej ploche. Nájdem si priečinok, kde som ich dala a tu vidím mojich požadovaných 10 fotiek, ktoré chcem zmenšiť. Teraz ako ďalší krok je označiť si všetky fotografie. To sa dá spraviť viacerými spôsobmi, konkrétne vám ukážem 3. Prvý spôsob je taký, že postavíte sa na prvú fotografiu myšou, stlačíte ľavé tlačítko myši, tým si fotku označíte, postavíte sa na poslednú fotografiu, stlačíte Shift a pridržaním Shiftu a stlačením ľavého tlačítka myši označíte vlastne všetky fotky, ktoré sú medzi tými dvoma, ktoré ste si označovali. Druhý spôsob je taký, že postavíte sa kurzorom myši buď na ľavú alebo na pravú stranu okrajovú fotografií. Pokiaľ by ste ich tu mali povedzme viacero radov, tak je dobre sa postaviť niekde mimo fotku, lebo pokiaľ sa postavíte na fotku, tak stlačením myši sa vám vlastne označí len tá jedna. Aby ste vedeli začať kresliť takýto obdĺžnik, musíte stáť niekde mimo fotografií. Takže pridržaním ľavého tlačítka myši a ťahaním a vytváraním takéhoto obdĺžnička zasa po dotyku fotiek sa vám všetky fotografie označia. Tretí spôsob je taký, že stlačíte klávesu CTRL a následne klávesu A a tým označíte všetky fotografie. Je to skrátka CTRL ako all, ako všetky fotky. Takže to sú 3 spôsoby. Fotografie sa dávkovo zmenšiť vo Fastone Image Vieweri dajú takým spôsobom, ktorý je trošku možno skrytý na prvý pohľad, ale tiež je jednoduchý. Po označení všetkých fotiek idem do funkcie odoslať vybrané obrázky e-mailom. Buď teda v hornej lište takáto ikonka obáločky, alebo priamo cez menu súbor. Takisto sa tam nachádza odeslať e-mailem. Alebo ešte tretí spôsob je cez klávesnicu F6. Vidíte, aj za inými funkciami sú rôzne klávesové skratky. Tie slúžia na to, aby ste nemuseli vlastne chodiť cez menu. Stačí si zapamätať, že po stlačení klávesy F6 sa vám vždy otvorí funkcia odoslať fotky e-mailom. No, v tomto menu vidíte všetky označené fotky, mali by tu byť teda 10 obrázkov, áno, 10 obrázkov. Ako prvé, teraz sa nás pýta, že či chceme zmeniť veľkosť formátu. Áno, to je naša priorita, vlastne preto sme tu, takže chceme. Môžeme si veľkosť vybrať viacerými spôsobmi. Jeden je ten, že ručne vpíšeme nejakú veľkosť. Ja som vám síce na hodine hovorila, že ten pomer strán musíte si sami vyrátať, ale pravda je taká, že program sám si vyberie tú dlhšiu stranu a kratšiu stranu
vlastne rozmer dopočíta, takže povedzme, stačí vám napísať do toho prvého polička veľkosť, na ktorú chcete zmenšiť tú dlhšiu stranu, povedzme dáme si 800 a automaticky tu by mala podľa správnosti byť hodnota 600, ale nemusíte to prepisovať, pretože on to automaticky pri tom zmenšovaní vykoná. Pokiaľ si chcete už nejaké predvolené veľkosti, ktoré sú tuto pod rozkliknutí tejto tabulky vybrať, tak môžete, je tu aj spomínaná 800 na 600. Pre posielanie e-mailov vám teda stačí bohate buď veľkosť 800 na 600, alebo si môžete zvoliť rozmer 1024 krát, teda zasa správne prepočítaná hodnota a rozmer tej kratšej strany. Vidíte, že ja mám fotky v rozmere 2:3. Táto hodnota 1024 x 600 nie je 2:3, ale uvidíte, že po zmenšení fotiek bude jedna strana 1024 a druhá bude mať teda správnu veľkosť. Kvalitu si nevoľte menšiu ako 80, mohlo by sa stať, že fotky budú príliš nekvalitné. Tá hodnota 85 je myslím, že celkom dostačujúca. Pomôže vám to trošku ešte tú veľkosť toho súboru zmenšiť, tým pádom sa vám budú povedzme lepšie posielať e-mailom, ale pokiaľ ho nechcete posielať e-mailom, chcete to pre svoju potrebu, kľudne si nechajte kvalitu pôvodnú 100. Môžete si aj pridať efekty k fotografiám ako okraje. Tu si vlastne volíte, vždy po zaškrtnutí kombinujete rôzne typy rámikov. Vidíte, že vám to interaktívne sa mení, meníte tú šírku, takisto si môžete navoliť farbu daných rámikov. Je to teda na vás, či si chcete fotky takto ozvláštniť alebo nie. Musíte si len uvedomiť, že potom rozmer toho súboru, tej fotografie bude vlastne rozmer z tohto kraja po tento. Takže sama fotografia bude o niečo menšia. Ja momentálne efekty nechcem, takže to odškrknem. Zachovať dáta EXIF alebo IPTC, to vám odporúčam aj zaškrknuté. Je to vlastne to, že k súboru k danej fotke sa vždycky ako zachovajú informácie, povedzme, kedy ste to fotili, prípadne čím ste to fotili, nejaké údaje. Je to síce o maličko, to možno zväčší ten súbor obrázkový, ale je to naozaj výhodné, keď si po pár rokoch povedzme otvoríte fotografiu, hneď vo vlastnostiach fotografie alebo súboru budete mať vlastne všetky informácie a údaje zachované. Ešte tu je možnosť vlastne komprimovať obrázky do jednoho súboru. Je to teda, buď si vyberiete komprimáciu typu zip, všetky fotografie sa vám následne zozipujú do jedného súboru, alebo teda je to komprimácia typu exe, ktorá nie je až taká používaná, takže ak komprimovať, tak vám odporúčam zip. Prípadne si môžete po stlačení tohto otáznička aj prečítať samotnú špecifikáciu zip a exe súborov. Takisto si môžete fotografie premenovať. Môžeme to urobiť, dáme názov zmenšenie, ktorý sa mi tu už automaticky ponúkol, pretože mám nazvaný tak samotný priečinok a za tým mám vlastne budem mať trojmiestne číslo. Tento vlastne znak znamená, že tam bude teda trojmiestne nejaké číslo, ktoré začína od jednotky. Ja mám tých fotiek ale len 10, takže mi stačí úplne dvojmiestne, môžem jeden ten znak vymazať a začína vlastne číslovanie od jednotky. Takže posledný krok je ten, že nezvolím odeslať e-mailem, ale zvolím kopírovať do zložky a
Za chvíľočku, lebo tento krok trošku dlhšie trvá, si zvolím zasa miesto, kam si dané fotografie zmenšené uložím. Tu si zvolím teda umiestnenie. Po stlačení tlačítka Procházet sa dostanem do takisto takéhoto kmeňového rozvetvenia, kam si fotky teda uložím po zmenšení. Ja si ich chcem dať na pracovnú plochu, kde som mala aj ten pôvodný súbor s pôvodnými fotkami. Ja som si tu vytvorila priečinok a doňho dám podpriečinok zmenšené fotky, samozrejme ľubovoľný názov si môžete vyzvoliť, dám OK a dám kopírovať. Samotné kopírovanie, vidíte, je veľmi rýchle, teraz už len toto zruším buď X-kom alebo funkciou zavřít. Vidíte, hneď sa mi tu vytvoril priečinok, kde mám zmenšené fotografie, takže pomer strán ostal rovnaký, čo je teda dobré, a fotografie mám zmenšené na veľkosť 900x600 pixelov a veľkosť samotnej fotografie, povedzme tejto, je 434 KB, takže to je naozaj super veľkosť. Aj na prehliadanie, keď fotografiu zväčším, ešte je dostatočne pozerateľná, ale fajn by sa mi posielali tieto fotky bez problémov. Takisto mám fotky premenované a ostali mi aj tie pôvodné vlastne v tomto súbore. Takže takýmto spôsobom si môžete dávkovo zmenšiť viacero fotografií naraz. Takže ďakujem za pozornosť.